Hej, dámy a páni, vás vítam na mojom kanále u Road 66. Celkom ma to zaujalo, že podobá sa to troška na The Long Drive, ale sú to na NPCčka, vlastne budete putovať po ceste 66, legendárnej americkej ceste naprieč Amerikou, tuším naprieč Amerikou. Budete sa zháňať peniaze, čiže plniť nejaké tie úkoly, questíky, aby si mali peniaze na benzín, peniaze na opravu auta a samozrejme na jedlo. Takže pomáha sa na to mrknúť. Zatiaľ je v deme voľná len prvá mapa. Ostatné mapy sú zatiaľ loknuté, takže kúknime sa na to. Takže simulátor cestovania along the road po ceste 66 cez USA. Vašim úkolom bude from start to finish, prejsť od začiatku do konca, zarábať peniaze, bla bla bla, tak ako som vral, na benzín, na jedlo, na upgrady. Takže Aša auto bude váš najlepší priateľ. No, máme spraviť pickup, flashlight a iné veci, hlavne penízky. Penízky sú dôležité lieky, ja nikdy nevie, keď vám príde zle. Takže máme flashlight. Lampášik, tečka. Nejaký ten juice, ten nepotrebujem, zbytočne zabera veľa miesta v inventári a máme ho celkom malý. Na pití budú aj malé sodovky a tie sú celkom v pohode. Takže tam môžete prekútať celý dom, že kde ste všade pozabudali peniaze a iné veci. Tak. Chladnička nemôžete otvoriť, takže toto by bol vlastne obyvák, vykutraný. No a tu sú ešte peniaze na práčke. Kúpeľňa, a to radšej ja sa k tomu nevyjadrujem. Rip, presne. Kúpeľňa rip. A to na naša spálňa, tu máme binokulár, čiže ďalekohľad, zasa penízky. Ešte by sme potrebovali nejaké tie baterky do toho lampášika. A tie nájdeme, penízky zasa. To na. Tabletky. Všetky sa stakujú, nie? Trikrát, jojo, stakuje sa to, super. Takže. To je naša kráska. Mustang, ale napríklad treba dať troška dokopy. Takže všetko, čo nájdeme v garáži, tam namontujeme. Filter. Kola. Nitro. To tam nejde, dobre. Posilovač žízení. Baterku, samozrejme. Tu máš ďalej ignition, čiže indučnú cievku, alternátor, tu máme chladič ešte, celkom taká nepodstatná vec v teplej Arizone, či kde to sme, nejaký ten ventilátor. Keď už máme chladič, nech to aj troška fúka. A... palivový filter, no. Tak. Tak to je bolo všetko, čo sa týka týchto vecí. A ešte taká nepodstatná ďalšia vec. Klinavé remene. Aby sa nám točil alternátor. Či posilovať žízení. A druhá, aby sa nám točil alternátor a vodná pumpa. Už si tam bol. Tak, hotovo. Paráda. Nasadať a ideme. Ako mohli by ste pobehať aj okolo baraku, ale nič tam nie je. Už to mám obehané. Ako už som to asi dva alebo trikrát. Je tam nejaký bug, ktorý... Neviem, či to robí to, že ja uložím hru,
Ale zkrátka v jednom okamžiku vám to hra začne padať a padá a padá, že hráte minútu a bum. Takže dúfam, že do vydania to opravia. Zatiaľ ako vyzerá to fajn, príroda, nádhera. Máme sa dostaviť na pumpu, práve tu gas station, takže ideme na benzínku. Na kompase hore nám ukazuje, že sú tam nejaké dve miesta. Neznáme, nepreskúmané. Naľavo vidíte, že máme tú bandasku, že máme pol nádrže. A momentálne nám to žere 80... Čiže počkaj, nie, to je rýchlosť. To je rýchlosť. 10 mil per... Mission complete, že už sme sa dostali blízko tej... Tak a príjme sa na benzínku. Tak, vystúpime. A potrebujeme natankovať fueling, takže ideme natankovať. Zober to. A tankujeme, ako nám oskočí. A koľko máme peniaz? Teraz mi to nepíše. Aha, to nám mám. Máme 250 peniaz. Takže zoberieme zastavku. Alebo zoberieme plnú. Nie, zoberieme zastavku. OK. Zober to tak. Ja to tam. A máme sa tu na rozhľadnú. Sú tu na nejaké vraky, z ktorých my budeme získavať nejaký ten scrap. No. Takže to nám boli dva skrepy. To nám potom... Aha. Kúkajte ten rozdiel oproti Monbazov. No Monbazov tam už tiež mali celkom podrané postavičky, ale My Summer Car, alebo... Nie, Monbazov tam malo ne. Tam, to si platím s tým Junkyard. Že to na, ako je to v Unreal Engine a tie postavičky, tie asety sú ako... Je ich to... Nájdete tu na sem tam nejaké tie dvojčata, ale vidíte, že už tie, to vyzerá celkom fajn, že dá sa na to dívať. No a tu na tutorials, takže car upgrade. Tu na si budete môcť vylepšovať a upgradeovať svoje auto, ale not available in demo. Takže ten scrap by som nemusel ani zbierať. S tým neurobím nič. Akorát viem, že to tam je. Tu na nie je nič. Počkaj, tu na... Tento rebrík sa nedá vyliesť? Nie. Tam sa nedostanem. Takže poďme do toho obchodu, kde vlastne môžeme nakupovať potraviny. Pokiaľ potrebuješ peniaze, kúkni na bulletin, nejakú vývesku, on small jobs, nejaké clicker more bif, F4, but revival, commercial, work done. Čiže klasika nejaké tie misie, tu na ako typek. Môžeš doručiť toto, Hans, blablabla, accept. Zoberme toto. Tu vývesku som nikdy nenašiel. OK. Takže dáme to do kufra. Je to tam. Dobrý. A jedem. Takže 2,5 km po ceste. Chce, aby sme mu to doručili nejakému jeho známemu. Tak, poďme. Tento tam dobre rezal. 1900 metrov niečo napravo.
No možno vzdušnou čiarou to bude bližšie a po ceste to bude... Ja, to by mi ukazovalo takisto. 500, takže niečo bude bližšie. Oho, dobre to zobral driftom. Späť. 1500, 1000. Tak začiaľ môžeme veselo padliť. Počkaj, 100 mil, to ideme nejaký 100, to som išiel do nejaký 160. A tam sú nejaké domečky. No, rozbil sa nám pás. A schválne som išiel k tým domom, lebo viem, že tam nás to posiela. Že máme to tam prehľadať. Pozor. Pasce sú nebezpečné. Čiže v opustených lokáciách môžete nájsť kopec lutu dobrého, ale je to poistené nejakými tým pascami, no. Takže zase autá, skrep, to ako nebudem... Či počkať, budem ho potrebovať. Skrep budem potrebovať. 30 skrepu. Takže to navidíte. Aha, je tu pastička. Tak čupni si. Som jej nepochválil, aké má parádne rukavičky závodnícke. Takže tu na popozeráte, kde čo je, lieky. A to je nejaký papierik. 2137. Takže pamätajte si 2137. Môžem zobrať čutov na aune, jedlo. Toto je zavreté, baterky. Počkaj, baterky sa tuším nestakujú, či? 4. Dobre, začínam 4. A keď už spomínam tú baterku, tak ako, neviem, mi príde taká dosť intenzívna. Nejaký skrep. Nejaký balíček. Ďalší skrep, koľko už máme? 17. Nič moc. To sa nedá nič. A to nie je nič. A penízky. Máme takto v pološeru, tu na, ako sa lepšie zbiera, než s tou lampou, čo tak bije do oču. Som vyhodil tie baterky, dobre. Takže to máme prvý domáček. Ďalší skrep. Druhý domeček. 2137, či ako to bolo? Ja teraz si nespomenúť. Ja stačam F-ko, že čo to nejde. Tak, to je nejaký shaker. Penízky zasa. Veď zober ich. Kanister. Ten sa zíde. A až potom dotankujeme si. Čiže 2, 1, 3, 7. 7. A je tu na tada, balík zlata. Nič jasno nie je. Tam sú ešte nejaké zásoby. Tak. Tu sme boli, tu sme boli. Dobre. Takže do tretieho domčeka a tu na zoberieme skrep. Tak. Pozor na pascu.
teraz pekne vidím, aké má rukavice fajnové a ústiarná. Čo je na stole? Kameň, nejaké to jedlo, nemám miesto v inventári. Na nič. Ďalší balíček. A tu je ten remeň, čo sme potrebovali. Takže poďme rýchlo preč. Máme auto, tu máme auto. Lafni. Tak, zatiaľ tento polož do zem. A to bol tento remeň. Tak. Takže rozbitý remeň vyhodíme a dobrý remeň nahodíme. Zavri kapotu a môžeme ísť. Ešte tú bandasku. A toto som nerozobral? Rozobral, dobre. Takže zoberieme pandasku. Kanister. A dotankujeme. Dobre. A teraz by sme mali na plnú nádrž. Ha, plná. Dobre. Takže vracíme sa na cestu. Opravu. Klinový remeň a pokračuj v ceste. Tak a na ďalšej zastávke je Mission Complete. Som troška prepiskol. Takže no, vybierime vraky. Super. Tipek. Nejakí vojaci sa o niečom dohadujú. Nie je nič. Tak, tretí balíček. Baterka. Takže baterku zoberieme a dáme. Takže máme 100% baterku. Lebo v aute máme. Naša baterka už má len 93%. Všetko sa postupne opotrebováva a kazí. No a tu nám máme nejaký ten... Co to volá? Whisky... Rangbap Mexico. Takže vítajte v Mexiku. Tam sa zachodku môžete si zavolať, keby ste chceli. A to je nejaký typek. Čau. Achieved a right score and will become local champion. Exhibition. Víte, že máme sa zúčastniť nejakého šipkového turnaja a začneme to v Mexiku. To, no, to hádzanie je celkom funny. Ty brďo. Á, to bolo. Á. 40. If someone could look after my family, I need to lay down and rest a while. Amongst all these brave young men and women. Row after row. 20 kasi na... Ah! Here.
OK, takže pokračujeme ďalej. Takže nastrieľali sme tu na tento automat mimo provoz. Tu nás sú nejakí štangasti. Dobre si všimnite tohto typka. O, počkaj. Aha, inspect. Čiže môžete v niektoré veci pozerať? Na klavír nemôžem zahrať? Oho. Ja aj to mám plnom v kufri. Tak, počkaj chvíľu, kamo. Mission complete, nie complete. Toto dám. Tu nechám, toto tu nechám. Tak to, toto zober. Saw the towers fall while I was watching my TV. I cursed the bastards that done it. Joined up with the Marines. We killed more than a few. Mission complete. Some of them got away. We're still there. That's a mission. 10 years later is worth it, I can't say. Ľudia z kempu potrebujú doručiť nejaký juice, stratila sa im zásilka, blablabla. Čiže máme hľadať to, čo som už našiel pár tých bedničiek. No a tebe predám to na toto. Aj toto. Aj toto. Zabrať to zero miesta. A toto všetko si môžeme u neho nakúpiť. A tu je nejaký typek a som mal, že kúkajte na tohto a kúkajte na tohto. Sú tu bratia. Takže ideme hrať poháriky. In section 60 down yes. In Arlington. Ta. Jednoduchý. Ča. A dáme ešte jeden. Čo to bol? Tretí. A dáme 10. A do kľú. Raz. Som sa na chvíľu zahradil. Dobre, to už to je prvý level, yes. Section 60 down in Arlington. Tretí level. Ty brďa. Možno bude oči. Ja si to pohnojím. No, bol to na. Ja si... Prečo som dal tam? Through Dover Air Force Base. Got a final salute from an honor guard. They carried me in a flag-draped case. My fighting days are over. No more guessing who's the enemy. To potom len rune. I hope my sacrifice means something and America stays free. And all things considered, now that my job is done, if someone could look after my family, I need to lay down and rest a while. Amongst all these brave young men and women. Here it is, man. Row after row. Okay. Here in section 60. Takže pokračujeme ďalej.
No čo sa deje? Prečo nejaké 4 vaječky. Niečo za 150 metrov. Dáma v nesnázich. A my sme gentlemani, tak jej pomôžeme. Hello, lady. How are you? Good morning. Žijeme prvať, ale ako sa to točí, tak musím sa trafiť som čiernym, takže zatiaľ je to ako easy. Možno potom, keď budú nejaké tie ťažšie opravy, tak sa bude to točiť o mnoho rýchlejšie. Alebo ten bar bude menší. Je auto opravené. Good morning. Super. No a to je rakovište. Nemôžeme tam prísť priamo. Nesmú nás vidieť. Toto je vlastne... nie si bojovný typ. Takže... by sa zakrádať. Ja si nevidel. Lebo sú to na tie balíčky, ktoré máme zbierať. Tuším, dva tu boli. Nik. Už nás videl. Bež, Foresto, bež. A teraz, kde je ten ďalší balíček? Tu je. Á, tam je tri. Tak tri tu boli. No, keď som tu bol, tak... Možno keď sa strhnem ďalej, tak mi dá pokoj. Dobre. Prebehnem tajto pre istotu. Náhodou neuvidím nejaký ten balíček. To sa nedá rozobrať. Možno nebeží za mnou. Ja beží. Tak bež preč. Zdaj to. Dobre. Lebo no, ako by som nastupoval do auta, tak by mi ešte jednu vrazil. Takže...
tam aj oni písať, že nejak odlákať ich pozornosť. Vlastne na to som možno mal zbierať tie kamienky, že hodím tam kamienok, on pôjde úplne niekam inám. Tak ale máme ďalšiu lokalitu odokrytú. A čo máme ďalej? Asi to miesto, kam máme doručiť ten balík. Teď zberieme to cez ručku. Jo. Moc to nevyšlo. Takže 1300 metrov. Motorist. New mission rest. Takže máme sa tu na vyspať. OK. Takže ja to ešte vyberem vrak. A čo? Nepotrebuješ to. No tu je typek, ktorý vraví, že má pre nás misiu, a tu urobíme až na záver. Good morning. Potrebuješ nejaké peniaze, môj priateľ má problémy v nejakom kostole, ak som to správne. Mám tam priskôr, než to tam prídu policajti, ale ja sa idem naprvo vyspať. Tak ako hovorí hra. Takže sme vyspatí a môžeme ísť ďalej. Nemôžeme. Olej v ťahu. Vytiekol, že to olej, pokiaľ sme boli preč. Takže máme nájsť olej. A to sú tie baby, čo boli na benzínke, ako kete. Nemáš nejaký moč picatý nás? Prikývať, že hej. OK. Takže tu nás sú ďalšie apartmány, ale tie sú zamknuté. Počkej, 170 metrov, to je toto. Takže tu je skupinka turistov, či kemperov, či ako to volá, Trumpov. Donaldov, Trumpov. A pre tých vlastne máme doniesť tie baličky. Len teraz mimochodom majú tu na... Ne. Môžeme pozrieť gitaru. Ale tu majú olej. Díky. A tu nám máme doniesť tých. Navrátiť tie baličky. Baterky nepotrebujeme, jedlo nepotrebujeme. Fičíme. Ku našemu autu. Čiže 60 ich máme. Rich Church. To nás zatiaľ nezaujíma. Urobím ešte prieskum. Ježdeme ďalej po ceste. A tu nás som videl nejaké ďalšie obydlia. Mám to obzrieť. Thank you.
krása, hudbička. Takže to je ďalší kempy, kde môžeme rozoberať autá. Máme tu na... Takže to je 7. Tyčinka, môžeme lampu pozrieť. Opäť typek, čo má pre nás úkol. Mám nejaký ten elektrický vysielač, či čo? Alternátor, keby sme chceli vymeniť. A tak môžem ho zobrať. Tuším, veľa ťa máme. Ale to na som videl, tuším aj olej niekde. Jo, tu je olej. Tak, alternátor už je tam. Prišiel na to, že musí byť ten kufor zavretý, aby keď to, čo mám v ruke, aby sa tam vložilo. Teraz tam vložím ten olej. Jo. Takže vravel, že na blízku má byť nejaká väža, ktorá potrebuje že napaliť šťavu. Vystup. Sedem. Prečo mi stále svieti, že 7 z 10? Ja vlastne predtým bol 6. 8. A ideme. Restore power. The tower. A čo to tam je? To bolo celkom zaujímavé zaskakovanie. Tak. Má to na poistky. Au. Takže nahodili sme im šťavu. Nie. A to na ešte mám zobrať. Ďaleko hľada. Rozhliadnúť sa. Kde bolo to UFO tam? Čo to tam je? To je ten kemp. Tam sú tie stany, jo. A to na kúsok vidno z toho kostola, k ktorému máme ísť. Vyslobodiť toho jeho priateľa. Ideme pozrieť ešte to na to UFO. Je bečkom, vypni. Tak, poďme dole. Veď. Z trej strany nastúpiš. Prichádzam k vám v miery. Kde sú? A už UFO jazdil. Tak, UFO ušlo. A my tu máme už len ten kostol. Zoberieme to takto cez plným behom. No fakt neviem, že či to nerobila táto misia s tým typkom. Lebo ako náhle som spravil z tuná, môže to byť tým, že ja som to saveol a potom loadoval. Že tam to potom zblbla tá hra. A skrátka, ako som tu na prišiel, uložil, načítal, alebo tak nejak, tak potom to už od tohto miesta to potom padalo.
kuse. Takže tu máme ďalšie vraky, ktoré môžeme rozobrať. Počkaj, tu bude len... Mám ďalšie pasce. Dobre. Takže tu balíček. Takže máme ich 9. Lockpick. A... To je typek. Good morning. Čiže máme mu pomôcť dostať sa von. A on nám za odmenu povie, kde je poklad. OK. Súhlasím. Takže pomôžeme mu. Lockpickovanie ako vo Falloute. Mission complete. Au. Takže chlap nás zmlatil. Zobral nám všetky peniaze, mal som nejakých 3000 a nechal nám špinavý šerif tu gold, zobral zlato a cifry, čísla, 3 čísla zo 4 z jeho trezoru 725. Tak dík, kámo. Keď sa toto obehnem, ale to nás som nikdy nevidel. Len dúfam, že u šerifa bude posledný balíček. To máme ich 8. 9. 10. Či koľko ich mám mať. My treasure. State. Ono 9 z 10. Vlastne našli sme všetky lokality. Takže máme ísť na policajnú stanicu a tam by mal byť trezor. Žiadna bednička tu nie je. Bože, ako to bolo 725? Jo. A je tu na zlatý balík za 1000. Takže ani už šerif ani 10. A boli sme všade. Ja tam som to neobehol celé. No to je ešte... Obehnem, ale pochybujem. Tu je len posteľ. Toto by som najradšej jednu. Good morning. S babikami sa nedá rečniť. A to je ďalšia bandaska. Aby ste si mohli dotankovať. No, takže keďže 10. balíček som našiel, kašleme na to. To sú potom misie, že šipkový súboj. Nájsť tie veci a cestovať do ďalšieho štátu, tak dáme
ale 1200 albo 7, czekaj, 700. To co za hry? By nam mohlo prejsť. A to nebola žiadna cesta. Počkaj, však to je... To je šipkový oný, to nič? Šipkový turnaj tu na... 844 metrov. A ja si myslím, že som obehol všetko, no. Takže spátky na cestu. Tam je ten vysielač. Aby som mal nikdy narazil na normálnu cestu. Vesto. Čiže prešli sme demo verziu, pokiaľ chceš pokračovať, preferent, chceme pokračovať v Explorerii, áno. Takže nás to položí zo spátky a neviem, či mám ešte hľadať, ne, skúsim. Takže v opačnom smere je to na policajný záteraz. Nemá je tu na balíček. Zatraz zakúvovaný shink point. Tí, čo to nevideli, vrelo doporučujem, pokiaľ máte radi auta a honičky. Dobre, dámy pani, takže ako ja som to obehal, všetko zvrátil som sa úplne na začiatok, úplne na koniec. Nikde som nenašiel ten posledný 9. balíček. Neviem, či ho mám kúpiť alebo čo. Ak by ste náhodou nainštalovali to demo a našli ten 9. balíček, prosím, dajte mi vedieť, ako ja za tých, koľko som tu behal, hodina aj 15 minút, čo som tu lietal, tak som to nenašiel. No nič. Takže to toľko demo z hry Rose 66. Takže ako pokiaľ som to neuložil a znova nenačítal, tak to nepadá. Zaujímavé. Dúfam, že to opravia. A vyzerá to celkom zaujímavé. No. Dobre, takže majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.